Bod číslo 3, hospodárenie mestských príspevkových organizácií, dom kultúry námestovo, technické služby, na rok 2012. Otržali ste materiály o hospodárení týchto organizácií. Je to rozsiahlý materiál, je v podstate z každej oblasti tam popísané, tak ideme to tu čítať. Budeme sa tu nejako opakovať, tak operám diskusiu k tomuto rodu, kde sa hroží. Pán poslanec, mali sme dokument na finančnej komisie a do finančnej komisie a do finančnej komisie. Aj ten, tie technické tu zvíteťo, alebo? Je to číslo 1. Mestské zastupiteľstvo v Námestove schváluje hospodársky výsledok Domu kultúry v Námestove za rok 2012 vo výške 6712,06 eur. Mestské zastupiteľstvo v Námestove schváluje usporiadanie hospodárskeho výsledku Domu kultúry v Námestove za rok 2012 vo výške plus 6712,06 eur s rezervným fondom Domu kultúry v Námestove. Stratu vo výške 32 485,25 eur. Hlasujte, prosím, kto je za, kto je druhú. Kto je proti? Nikto zdržal sa? Môžeme ísť ďalšiemu bodu.